Máme poľahký koniec októbra, školský rok sa rozbehol a rozbehla sa aj kružková činnosť u vás v centre voľného času. No a mňa by zaujímalo, čo teda tento pre vás nový školský rok. Začnime treba s nejakými číslami, teda v tomto školskom roku, koľko ste otvorili krúžkov? 15.9. sme mali zapísaných 187 detí v záujmových útvaroch a celkovo sme ich otvorili 17. Samozrejme, od toho 15. septembra nám počet detí v týchto záujmových útvaroch trochu narastá, takže teraz, keď by som sa mala vyjadriť, tak myslím si, že to číslo by bolo niekde okolo 200-210 detí v záujmových útvaroch. V tých 17 záujmových krúžkoch, ktoré vlastne akože pracujú v našom zariadení, je tých 80% staronových, kde sú vlastne všetky futbaly, kde je karate, kde sú pohybové hry, kde pokračuje ďalej prvosienka. Po roku odmlky, nakoľko sa opravovala miestna kolkáreň, tak znovu sa nám vrátil záujmový útvar kolky. Pokračuje vo svojej činnosti aj bicyklový záujmový útvar, už však pod novým názvom ako Spolok extrémnych športov. No a v tomto školskom roku sa nám podarilo otvoriť aj nové záujmové útvary a som veľmi rada, pretože sa nám podaril otvoriť badminton pre deti a mládež a konečne sa nám podaril otvoriť aj záujmový útvar Moderný tanec, ktorý vlastne navštevujú deti od 5. ročníka základnej školy. Je to v podstate ich štýl tanca hip-hop a vlastne ten tanec, ktorý tie 10-12 ročné deti baví a môžem povedať, že záujem v tomto záujmovom útvare je veľmi, veľmi veľký a teda prečo sa týka pravidelnosti, návštevnosti tohoto záujmového útvaru, čo som akože veľmi rada, že sa nám po dlhej dobe okrem folklóru, okrem zumby, ktoré sú takisto tanečno-pohybové, sa nám podaril otvoriť aj tento moderný tanec, ktorý akože v tomto meste dlhodobo absentoval. Mm-hmm. To sú teda, som rátal, že tam bolo jeden úplne nový a niekoľko staronových. Všetky tieto nové sme už povedali? Áno, boli to v podstate len tieto dva, ale pre nás je aj to úspech, keď každý rok nám pribudne aj čo len jeden záujmový útvar. No a v podstate od septembra, keď berieme aj kolky, tak vlastne sú to tri záujmové útvary. Takže ono je to veľmi dobré. A s tým, že vlastne by som chcela povedať, že už konečne sme dospeli do takého štádia, že nesuplujeme činnosť ani základnej, ani základnej umeleckej školy. Že jednoducho Zuzka sa uberá tou umeleckou činnosťou a Centrum voľného času na tých 80% sa zaoberá hlavne tou športovo-tanečnou, by som tak povedala, že proste neberieme si deti, že každé zariadenie je špecifikované na určitú činnosť a my sa vlastne akože venujeme tej športovej a vlastne aj ten záujem nám vlastne akože na tom poli športovom v podstate rastie, lebo aj ten tanec je v podstate taký športový. Tento, áno, ktorý vlastne akože tie decká robia, je taký športový. Není to umelecký ako moderný tanec alebo podobné, ktorý je v základnej umeleckej škole. Takže tá športová časť a záujmová časť športu u nás vlastne prevláda v centre voľného času. A keď to zoberieme z opačnej stránky, nejaké krúžky ste tento školský rok neotvorili, napríklad kvôli nezáujmu, že ste ich vlastne zrušili? Napríklad, teda čo ma akože trápi, že už niekoľko rokov sa nám nepodaril otvoriť napríklad rybársky krúžok, kde vlastne tu miestna organizácia má dosť veľkú členskú základňu, ale deti v podstate o tento záujmový útvar nejak nejavia záujem. No a potom v podstate nemáme už otvorené ani počítačové záujmové útvary,
Tie už ani do budúcna neplánujeme, pretože je to činnosť, ktorá myslím si, že nie je atraktívna pre deti, skôr teda ten šport. No a takisto mali sme aj herňa klub, mali sme aj šikovné ruky, ale to sú viac menej také zaujímavé útvary, ktoré si robia pani učiteľky v základných školách na prvom stupni pod tej svojej linke, takže takéto. Ale tie hlavné, tie, na ktorých sme stavali, tak tie sa nám otvoriť podarilo a v podstate aj tá návštevnosť tých detí je slušná. Mm-hmm. Je niečo, určite máš prehľad o celom meste teda, aj teda z tých iných organizácií a škôl, je niečo, čo by možno aj decká chceli a nikde to nie je v podstate, ani vy to ste neotvorili kvôli niečomu, možno priestorom, možno vybaveniu, ale ani školy, ani Zuška to nemá. Je o niečo také záujem v tomto meste? Zastavovali ma rodičia, áno, je. Zastavovali ma rodičia, hlavne týchto malých detí, ktoré navštevujú materskú škôlku a prvý ročník, že by mali napríklad záujem o taký balet. Uh-huh. Hej, že... A nie ste schopní? Kvôli čomu ste neschopní? No, neviem, možno tie priestory by sa trebárs aj našli, ale... Taký zaujímavý útvar, ktorý je špecifický, ako napríklad ten balet, to si žiada mať odborného vedúceho zaujímavého útvaru a neviem, či by sme v tejto lokalite ako niekoho takého našli. No a viem napríklad, že vlastne keď sa to tu ani neotvorilo, ani teda neplánuje sa to otvoriť, že niektorí rodičia si nosia deti napríklad do žiaru. Mhm. Pretože ten žiar je už trošku veľký a tam predsa tá populácia je iná. Ja sa napríklad aj toho bojím, že ten moderný tanec sme teraz otvorili. Naozaj je v tom veľmi veľký záujem, ale slečna, ktorá nám to robí, je v podstate profesionálka na tejto báze, venuje sa tomuto tancu, maturuje a bojím sa, aby naozaj tiež neodišla za štúdiom niekde mimo a vlastne na tomto nám bude musieť skončiť zaujímavý útvar. Čiže je to v podstate v tom, že čo je lepšie, nadanejšie, tak jednoducho z tejto lokality odchádza za štúdium, či už stredoškolským alebo vysokoškolským, mimo Bystrica, Bratislava a jednoducho tieto talenty, ktoré aj tu nám treba vzniknú, tak nám odchádzajú a niet takých ľudí, ktorí by sa dokázali venovať. Mm-hmm. Ani z radu rodičov, nepoznám zatiaľ nikoho takého, kto by niečo takéto akože vedel u nás viesť. A zase, pokiaľ sa to nemá robiť na odbornej báze, tak je to úplne ako zbytočné. Jasné, čiže dobre som to pochopil, že peniaze by boli, len nie sú ľudia? Tak, ako peniaze. Všetko je samozrejme o peniazoch. My sa snažíme v našom zariadení, pokiaľ máme daný rozpočet, tak naozaj, čo sa týka tých prevádzkových nákladov u nás, nie sú až také vysoké a všetky ostatné finančné prostriedky naozaj ako snažíme sa vlievať do týchto detí. Takže ja si myslím, že keď sme v minulých rokoch dokázali nájsť a podporovať tie zaujímavé útvary, že určite by sa to dalo, ale skôr je to na tej osobnostnej stránke toho vedúceho zaujímavého tvaru. Že teda nie sú ľudia viac menej, ano. Že peniaze by ste teda aj našli, aj na tie nové, teda nejaké zaujímavé. Dobre, keď sme pri peniazoch, tak povedzme hneď poprvé, že či sa ešte napriek tomu, že je koniec októbra, dá prihlásiť do akéhokoľvek krúžku. A keďže sme pri tých peniazoch, takže koľko to u vás tak stojí? Je to paušálna nejaká do všetkých krúžkov rovnaká taxa, alebo sú tam rozdiely medzi jednotlivými? U nás do zaujímavej činnosti sa dá prihlásiť kedykoľvek. Kedykoľvek naozaj počas celého školského roka my máme otvorené všetky krúžky, takže keď dieťa by malo záujem, hoci kedy môže prísť, vypíše prihlášku a môže navštevovať zaujímavý útvar. Za každý jeden mesiac dieťa platí 2,50. Akékoľvek, do akéhokoľvek krúžku. Do akéhokoľvek, nemáme to členené, proste všetky zaujímavé útvary sú rovnako po 2,50. Pokiaľ sa stane, že dieťa navštevuje viac zaujímavých útvarov, alebo navštevujú súrodenci, ktorých tiež akože máme dosť, tak jednoducho sa potom ten poplatok znižuje o tých 50 centov a je to
sú to 4 eurá na jeden mesiac. Takže to je vlastne stanovené našim zriadovateľom, mesto Žarnovica, a toto sa akceptuje a vlastne aj dodržiava. Dajú sa využívať aj iné veci, prostriedky, teda okrem finančných? Narážam samozrejme na poukazy, vzdelávacie poukazy, že či teda môžu platiť kvázi? No, vzdelávacie poukazy kameň úrazu každoročne. Pretože v auguste už boli také šumy, že sa vlastne vzdelávacie poukazy už tento rok nebudú dávať, že sa zlikvidujú a tak ďalej a tak ďalej. Ale nie, vzdelávacie poukazy aj v tomto školskom roku išli. Len žiaľ je trošku taká akože slabá informovanosť aj medzi rodičmi a hlavne musím teraz povedať, že školy, ja hovorím teraz všeobecne, nechcem akože konkrétne narážať na nikoho, hovorím všeobecne. Dosť, nemôžem povedať, že nepravdivo, ale dosť tak zahmlievajú využitie vzdelávacieho poukazu, pretože ten vzdelávací poukaz patrí konkrétnemu dieťaťu na meno a rodné číslo, ktoré je akože vystavené. To dieťa má právo dostať do ruky ten vzdelávací poukaz. Rodič ho podpíše, že ho prevzal a rodič na základe dohody s dieťaťom sa rozhodne dobrovoľne, kde a komu ten vzdelávací poukaz odovzdá. Môže ho odovzdať v základnej škole, môže ho odovzdať v základnej umeleckej škole, môže ho odovzdať v centre voľného času. Pokiaľ ho odovzdá v iných inštitúciách, neviem, čo tie finančné prostriedky obnášajú, či už v základnej umeleckej školách alebo v základných školách. U nás, keď dieťa vlastne odovzdá vzdelávací poukaz, má nárok počas celého samozrejme školského roku jedenkrát, má nárok na preplatenie či už športovej obuvi alebo športového oblečenia alebo prípadne nejakého iného náradia, náčinia, ktoré je potrebné na ten, ktorý vzdelávací útvar. Alebo po dohode s vedúcim záujmového útvaru, ak teda potrebujú nejaký väčší, ja neviem, dresy, alebo lopty, alebo nejaký materiál na karate vo väčšom množstve, tak jednoducho tie peniažky sa skumulujú a dajú sa akože použiť. U nás každý vzdelávací poukaz je na meno dieťaťa použité tým daným dieťaťom v tom danom záujmovom útvare, kde sa ten vzdelávací poukaz odovzdá. Tým chcem povedať aj to, že napríklad chodia nám sem deti aj z okolitých obcí. Hej, chodia nám sem deti od Handlovej, chodia nám sem deti od Tlmáč, pretože naozaj tá základňa a tie zaujímavé útvary, ktoré tu fungujú, sú dobré, fungujú dobre. A ja na pedagogickej rade na začiatku školského roka vždy informujem vedúcich zaujímavých útvarov aj o tejto možnosti, aby teda informovali tie decka, ktoré vlastne prídu do toho zaujímavého útvaru, že existuje aj takáto možnosť, kde si môžu vlastne akože za ten rok prilepšiť tie deti tým, že dostanú preplatené či už tie kopačky alebo to, čo som spomínala. No a častokrát sa mi dostáva do ucha aj taký v podstate nespokojný názor aj iných ľudí, že jednoducho im bereme vzdelávacie poukazy alebo že musia dať vzdelávacie poukazy alebo dali vzdelávacie poukazy, lebo im bolo niečo odpustené a podobné. Nie je to pravda. Jednoducho ten vzdelávací poukaz je na meno a rodné číslo toho dieťaťa a to dieťa má právo slobodne sa rozhodnúť, kde ten vzdelávací poukaz dá. A malo by podľa mňa aj vedieť to dieťa, že s tými finančnými prostriedkami ako bolo teda akože naložené, kde. Prospech. Pretože ak si niekto myslí, že vzdelávací poukaz dostane a zaplatí si z toho náklady na elektriku a plyn alebo na niečo, to nie je využitie relevantný vzdelávacieho poukazu, výdaj. Ktoré je. Vzdelávací poukaz sa používa na vyfinancovanie záujmovej činnosti. Hej? Čiže áno, môže sa z toho zaplatiť dohoda vedúceho záujmového útvaru alebo ja neviem,
preprava, autobusy. Ale nie, nie to, aby to niekto chápal, že sú to peniaze, ktorými si školy alebo zariadenia môžu prilepšiť svoju finančnú situáciu. V našom zariadení to takto nikdy nefungovalo a môžem s kľudným svedomím povedať, že ani fungovať nebude. Dobre, posuňme sa ďalej, aj keď si už teda niečo, a teda priebežne, hlavne v našej rubrike Monitor informuješ, tak ale chcem, aby si aj tu teraz v krátkosti a tie najvýraznejšie úspechy spomenula, teda vašich zverencov, teda vaše decká a v jednotlivých krúžkoch, čo ste dosiahli za treba z minulé obdobie, minulý rok. Také. Ja si myslím, že tá zaujímavá účinnosť v našom zariadení je veľmi dobrá. A ono tie úspechy, každý jeden zaujímavý útvar má za sebou určité úspechy. Či už menšie alebo väčšie, ale tá úspešnosť je u nás naozaj veľmi veľká. Začala by som futbalistami, hej, pretože je to krúžok, ktorý je taký možno najmasovejší, čo sa týka do počtu členov zaujímavého útvaru. Hej. Že v podstate mladší, starší chlapci nám hrajú druhú ligu. Doraz nám hrá štvrtú ligu. Predprípravka a prípravka nám hrá okresnú ligu. Takže tam tie výsledky naozaj sú veľmi dobré a hlavne u tých malých prípravkárov a predprípravkárov tam to vidieť, že vlastne aj tí rodičia im záleží na tých deťoch a chodia trebárs na tie tréningy, na tie zápasy, povzbudzujú tie deti a nejakým spôsobom ich vedú k tomu športovému dianiu v našom meste. Potom kolkári tiež pracovali a znovu pracujú. Malý Radofuska je majster Slovenska v doraste. Samozrejme, každý športový klub, keď chce hrať aj akože v dospeláci, keď chcú hrať, tak jednoducho musia mať pod sebou mládež a dorast. Bez toho to nejde. Čiže v podstate oni si musia vychovať nejakým spôsobom tých svojich nástupcov a vychovávajú si ich jedne z detí a z mládeži. Hej. Takže v podstate aj tam teraz začali hrať ligu kolkári. No, o karatistoch môžem povedať len toľko, že je to najdlhšie fungujúci zaujímavý útvar v našom zariadení. Najdlhšie. Naozaj, ako centrum existuje, tak karate vlastne funguje od vtedy, ako vzniklo. Ešte Dom pionierov, potom Dom detí a mládeže a teraz Centrum voľného času. Máme Nikolu Miksajovú, majsterku Slovenska. Dominik Národa je dobrý v dorastencoch. Malý Milan Tomka takisto v podstate je dobrý karatista. Odišiel študovať na vysokú školu, ale v tejto kariére pokračuje. To sú karatisti. No samozrejme, druhým rokom nám funguje spolok extrémnych športov. Tam jednoducho tie decká majú za sebou fantastické výsledky. Zúčastnili sa 6 pretekov v rámci celého Slovenska. Som na nich nesmierne hrdá, nesmierne pyšná, pretože Bratislaváci sami ako boli úplne z toho, môžem povedať, vyvalený v úvodzovkách, že za tak krátky čas, za pol roka sa jednoducho tí chalani dokázali tak vschopiť a jednoducho natrénovať, že dokazovali naozaj fantastické výsledky, nehovoriac o malej Vike Dankovej, ktorá je suverénne vo svojej kategórii prvá. A tak ako som povedala, že trénujú na Lukavických lúkach a tam, kde sa dá. Takže v podstate nie krúžku, ktorý by nemal za sebou nejaké úspechy. Čo sa týka pohybových hier, tam sa vychovávajú možno následní atléti, ktorí reprezentujú základnú školu v atletických disciplínach. Pretože ja to vidím, tie deti, ktoré sa nám sem vracajú na okresné súťaže, ktoré my akože poriadame, tak sú to deti, ktoré možno 80, možno 90%, ktoré navštevujú práve naše zaujímavé útvary. Hej. Takisto Prvosienka sa zúčastňuje na vystúpení všetkých programov, ktoré v meste sú, či už čo sa týka dôchodcov, Mikuláša alebo akéhokoľvek. Takže u nás nie je jeden zaujímavý útvar, ani ten jednorazový vstup bez toho, aby tam neboli nejaké tie úspechy. Už len to je ten úspech, že to dieťa jednoducho odíde od toho televízora, odíde od toho počítača
a ide robiť niečo, čo ho baví. A ešte úžasnejšie je to, že ho v tom rodič podporuje a prípadne aj sprevádza na ten zaujímavý útvar. Či už je to spolok extrémnych športov, či už je to badminton, či už je to prvosienka. Ako som hovorila, tí malí fotbalisti, prípravka, predprípravka. Takže naozaj, akože je to úžasné, že rodičia majú záujem o to, aby tie deti niečo robili, aby sa niečím zaoberali. Nie tým pasívnym, ale aby niečo robili aktívne. A niektorí rodičia naozaj idú aj príkladom, čo sa tohto týka. Dobre, na záver spomeňme ešte, nie CVČ, teda Centrum voľného času, nie je len o krúžkoch, ale vy robíte, nazvem to, jednorázové akcie. Hej, teda nejaké spoločenské, alebo aj športové a tak ďalej. Čo máte tento rok naplánované ešte, alebo tento školský rok naplánované? Robíme aj príležitostné aktivity. V podstate, keď sa tak pozriem späť dozadu, tak všetky tie veľké akcie, ktoré boli a sú v našom meste, v podstate vznikli z Centra voľného času. Či už to bol mini playback show. Samozrejme, nie samotne, ale v spolupráci, hej. Ale tá myšlienka v podstate vznikla tu u nás. Mini playback show, Žarnov, Mila pre mamu, Deň rodiny, Lampionový sprievod, Strašidelná noc, tie prespávačky proste, ktoré sme my pred x rokmi robili, či už to bol kolotoč, alebo veci pre družinu. Všetky tieto akože veľké projekty vznikali v Centre voľného času. Aj Mikuláš, pokiaľ sa ja pamätám, tak začal organizovať Centrum voľného času. Takže len keď vlastne sa organizovali tie súťaže vo veľkom voľakedy, tak dá sa povedať, že v centre voľného času pracovalo 5 ľudí. No a postupne tie roky vlastne sa skresali aj zamestnanci a ostali sme tu dve. Čiže do nejakých veľkých projektov samostatne sa púšťať nemôžeme, nakoľko jednoducho my by sme to dve nezvládli v podstate. Tak by som povedala. Po tej organizačnej stránke by sme to určite akože zvládli. To nie je problém. Sme taký zohratý kolektív, my dve, že každá výzva alebo každá vízia je jednoducho pre nás nejakým hnacím motorom. Ale určite by sme to nezvládli finančne, pretože náš rozpočet je naozaj tak stanovený, že pokiaľ chceme pomáhať zaujímavej činnosti, tak financií nám ostáva menej na takúto činnosť, ale robíme ho aj v menšom a robíme ho trebárs aj pre deti zaujímavých útvarov. Či už je to, ako som spomínala, ten Lampionový sprievod, noc v Centre voľného času, potom nejaké novoročné turnaje, ktoré robíme pre malých chlapcov. Ďalej sú tam aktivity počas jarných a letných prázdnin. Potom sú tam aktivity, čo sa týka letnej činnosti ukončenia zaujímavých útvarov. Aj teraz akože plánujeme niečo také nové. Potom robíme už druhý rok, budeme tento rok robiť akciu Vedomix, ktoré vlastne akože každé kolo je zamerané na niečo iné. Mali sme slovenský jazyk, mali sme prírodné vedy, mali sme technické vedy, takže v tom budeme pokračovať. No a samozrejme, naše zaujímavé útvary budú vystupovať, či už to bol Mikuláš, alebo teda bude Mikuláš, 1. máj, Vianočné trhy. A môžem povedať, že na veľkých projektoch, ktoré mesto organizuje, sa často spájame ako spoluorganizátor. Takže a pokiaľ niekto príde, že potrebuje pomoc pri týchto aktivitách, tak jednoducho sme v takom stave, že podáme pomocnú ruku, či už materiálne, alebo pomoc, našu fyzickú pomoc. Jednoducho ideme do spolupráce, či je to základná škola, materská škola, hovorím, oddelenie kultúry, alebo aj iné organizácie, ktoré v našom meste pracujú. Takže nech si naozaj ľudia nemyslia, že v Centre voľného času sa nič nerobí. Je tu kopec roboty a okrem toho ešte počas celého školského roka zastrešujeme okresné
športové súťaže, vedomostné olympiády, ktoré sa vlastne akože konajú v našom okrese. Čo sa týka športu, zastrešujeme 100% od fotbalov, volejbal, badminton, stolný tenis, atletika a všetky tie športy, ktoré sú. Potom, čo sa týka vedomostných olympiád, od matematickej cez fyzikálnej, chemickú, technickú, matematickú, potom olympiádu slovenského jazyka, anglickú olympiádu, všetky olympiády robíme, plus ešte robíme umelecké súťaže, ako sú prednesy, spevy. Takže naozaj ako je toho strašne veľa a sú dni niekedy, že s kolegyňou si tu naozaj podávame kľúčky, že jedna odchádza a druhá prichádza. Takže tá naša činnosť je naozaj veľmi pestrá, rôznorodá, ale v prvom rade sme otvorení tej zaujímavej činnosti, pretože naozaj nie je nám ľahostajné to, ako deti trávia svoj voľný čas a chceme ich naučiť, ako sa to dá robiť aj bez toho, aby mali z toho nejaký stres, alebo chceme naozaj, aby z tej zaujímavej činnosti decká mali radosť, aby ich to niekam posúvalo, aby pracovali na sebe po tej športovej stránke, naozaj, aby sa mali kde vybiť z tej základnej školy, lebo tie nároky, ktoré sú na tieto decká teraz proste kladené, či už v základných školách, alebo kdekoľvek, sú naozaj veľké a to dieťa sa musí odreagovať nejakým spôsobom a naozaj najlepšie si myslíme, že je to tým športom a vôbec tými vecami, ktoré práve my ponúkame v tom centre voľného času našom. Tak už len nech sa vám takto alebo ešte lepšie darí a ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj ja veľmi pekne.